Zdravím vás, moje meno je Stanley Schulz a sledujete Minútky s Melinou. Dnes si pripravíme cesnakovú nátierku. Na tento recept budeme potrebovať cesnak, kyslú smotanu, maslo, tvrdý udený syr, pažitku, čierne korenie a soľ. Pri tomto recepte používam udený syr, pretože krásne zvýrazní chuť cesnaku. Teraz si pridáme cesnak, keďže vieme, že cesnak je zdravý, môžeme ho tam pretlačiť trošku viac. Pre tých, ktorí sa dnes chystajú boskávať, radšej trošku menej. Prišiel čas na kyslú smotanu. Takisto pridáme maslo. Takisto si pridáme pažitku. Nezabudneme na čerstvé mleté korenie. A samozrejme soľ. Teraz si to všetko premiešame. Nezabudnite si však maslo vybrať takú hodinku pred, nech sa trošku roztopí. Nech to nejde takto stuha. A celú zmes miešame, až kým sa nám to všetko nespojí do jedného. A nátierku máme hotovú. Mne najviac chutí s celozrnným pečivom. Prajem vám dobrú chuť. Sledujte naďalej Minútky s Melinou na www.melina.sk.